Prezident sa musí vyjadrovať aj k niektorým javom, či už politickým alebo spoločenským, ktoré nespadajú do jeho kompetencie. Musí vedieť pomenovať. Musí sa usilovať o to, aby politické strany nepracovali pre svoje stranické záujmy, či dokonca pre osobné záujmy svojich lídrov, ale aby presadzovali to, čo je dôležité pre túto krajinu, čo pomôže zlepšiť náš občiansky život. Ja viem, že všetky to sľubujú, ale ruku na srdce, ktoré nesklznú do toho, že nakoniec to skončí pri týchto skupinových záujmoch. A preto prezident musí vedieť rozlíšiť, čo je dobré pre túto krajinu a čo sa len predstiera, že sa robí pre krajinu, ale v zásade sa to robí možno pre tých sponzorov, ktorí túto stranu podporovali, možno pre iné skupiny, ale škodí to celej spoločnosti.